Ahojte, takže po pár dňoch sa k vám znovu hlási Vlaský Jugend z Londýna. Samozrejme týmto pozdravujem Martina, Daňa aj Rudka Vlaského. A čo sa dneska stalo? Bolo to, že som bol v Hyde Parku v Londýne a prekonal som, dá sa povedať, tak svoj taký vlastný strach a preukázal som poriadny kus adrenalínu. Bol som na Hangover Tower v Hyde Parku, čiže asi 85-metrová veža a to letí samospádom vlastne voľným pádom dole a bolo to fakt neskutočný zážitok. A sledujte, ako to dopadlo. Bolo to fakt dobré. Hodne dobré to bolo. Tak ideme hore. Dva razy. 45 metra, potom 85. Oh. A drná mi vstupa už teraz. Two times, yeah? Yeah. Two times, yeah? Takže dvakrát. Ty kokos. Ty kokos. Na čo som sa ja to dneska dal? Ty kokos. Radšej to ani sa nepozerám. 80 metrov. A ja som vás uvežu pre seba. Wow. Ideme hore. Ty vole. Co sa to dneska dal, ty vole? Ale je to, toto je adrenalin. Kokos. Ty vole. To je strašná výška. To je strašná výška, ty vole. To je strašná výška, ty kokos. Radšej nie. Viackrát ne, ty vole. Viackrát nie. To je strašná výška. Ty vole. Ty kráso. Ty kráso.
switch us 40 meters, and now we're gonna take you up to 85 meters. Come on, let's go. Ready for Hangout on the Tower. The world's highest mobile geo tower, live on stage. Ty krásu, to byl první raz? Tak, come on, here we go. Ty se mi trasu ruky, ty vole. Vidíme ještě raz. Ty vole, to je strašná výška. Ty vole, ty vole. Ne. Ne, nikdy vracej. Nikdy vracej, buď. Nikdy vracej. Nikdy vracej. Nikdy vracej, ty vole. Nikdy vracej, ty vole. Nikdy vracej, nikdy vracej, mama moja. Prepáč, jak jsem si neumýval, ty vole. Já ty po sebe hlavu dať. Ty je strašná výška, ty vole. Ty je strašná výška. Ty vole. Ty je strašná výška. Ty je strašná výška. Ne, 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 ty strašná výška. Ne, ty vole, ty vole. Ne, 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 ne. Ty strašná výška, ty vole. Strašná výška, ty strašná výška, ľudia. Strašná výška. Ty vole, ty vole, ty vole, ty vole. Ne, normálne ma všetko sa vyklepe. Všetko. Všetko sa klepe. Ty vole. Ty vole, ty vole, ty vole. Ty vole. No tak. Ty vole, strašná výška. Strašná výška. Ne. To je strašná výška, ty vole. Ne, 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 ty vole, ne. Wow, ty kokos, wow, wow. Thank you very much, it's a good night, see you next time, bye bye. Cocos! Wow! Wow! Takže, milí vás Q-Gendi a milí Martin a Ľudko. Po dnešnej dokrutke mal by som taký jeden veľmi dobrý návrh. Samozrejme, vy presadujete Roxovere tyče, ktoré by sa mohli použiť proti našim politikom. No a ja som za návrh ten,
aby sa revolúcia, začala na Hangover Tower, aby sme posadili všetkých našich tých politikov, počnúť s Ficom a neviem kým ešte, na Hangover Tower, do tej výšky, aspoň na 3-4 hodiny. A to bude fakt, to by bola fakt brutálna, ale brutálna revolúcia. Brutálny začiatok. Si predstavte, že všetci vlastní umedí by boli pod tou väžou. A oni by boli hore a z hovna by padla, z 85 metrov výšky by padali hovna. To by bolo fakt dobré, ty vole. Je to fakt dobrý návrh. A fakt dobre by to bolo. Ja by som sa smial, ale neskutočne, by som sa smial. Musím sa priznať, že chvíľku som mal ja tiež dosť tam na hore a bolo to hodne zaujímavé. Bolo to hodne silný adrenalinový zážitok. Ale nakoniec som svoj strach prekonal. Bol to neskutočne dobrý pocit. Ale ja mám návrh. Takže revolúcia sa začne nie rok zormy, ale revolúcia začne sa tak, urobíme ju tak, že všetkých tých politikov dáme hore na Hangover Tower aspoň na 3-4 hodiny, aby z nich padali hovna. A my sa budeme z dola na nich smiať. Všetci vlasky ugendi. To bude dobré toto. To bude fakt bomba. Ja sa budem rihotať, jak neskutočne sa budem smiať. A všetci vlasky ugendi so mnou. To bude bomba. Ľudia, toto musíme zorganizovať. Fakt, ako ja som schopný a ochotný ísť do toho. Takže, Rudko a Martin. Revolúcia sa začne na Hangover Tower. Jedna je tu v Nemecku a bude to je tu je takisto vlastne v Londýne, na ktorej som bol ja. Takže revolúcia sa začne, to je teraz prekvapenie z mojej strany, ako od Vasky Jugenda z Londýna, že posadíme politikov na Hangover Tower aspoň na 3 hodiny do tej 85 metrovej výšky, aby sa nemohli hýbať, aby proste sa zosrali všetci od strachu, lebo tam sa určite zoserú po takej dlhej dobe. Ja už som, mne už proste ruky som si necítil už po prvej minúte, čo som mal znecitlivené ruky z toho adrenalinu. A bude to neskutočná bomba. Fakt, ako. To by bolo, aspoň pre mňa by to bolo neskutočný zážitok. Si predstavte Fica, jak by sral z 85 metrovej výšky. Takže tak, ľudkovia. Musíme to zorganizovať. Hangover Tower bude prvá vec. A potom budú roxorové tyče. Takže sa majte a uvidíme sa pri nasledujúcom adrenalinovom videu. Bude ešte niekoľko takýchto šialenstiev. Za to vám ručím. Takže pozdravujem všetkých Vasky Jugendov. Pozdravujem aj Martina, Daňa a aj Ľudka Vaského. Som s vami, samozrejme. A tá revolúcia sa začne naozaj, ja proste som schopný a ochotný do toho ísť na Hangover Tower. Všetkých ich tam posadíme aspoň na 3-4 hodiny a budú srať. Neskutočne. Takže tak.